Viete, že denne vám môže vypadnúť 50 až 100 vlasov, ale čo ak ich vypadáva viac? Príčin môže byť veľa. Problémy so štítnou žľazou, hormonálne výkyvy, stres, trauma alebo aj post-covid. Dobrá správa je, že tieto zmeny sú často zvrátiteľné. Pomáha správna liečba a zároveň aj lokálna starostlivosť. Práve tu krásne funguje vlasová mezoterapia. Ide o ošetrenie, pri ktorom sa aktívna látka aplikuje priamo ku korienkom pomocou prístroja do správnej vrstvy a v presnom množstve. Roky sa venujem vlasom a trichológii a s čistým svedomím môžem povedať, že najlepšie výsledky máme s exozómami. Už po 3 sedeniach vidíme rast nových vláskov. Exozómy sú častice z kmeňových buniek, ktoré vlasu doslova povedia: hej kamoš, začni znova rásť, a ďalšiemu vedľa: nevypadávaj, dodám ti živiny. Efekt: rast nových vlasov, menej vypadávania a lepšia kvalita vlasu. Neviete si rady so svojimi vlasmi? Príďte sa poradiť predtým, než si buknete transplantáciu v Turecku. Dohodnite si so mnou bezplatnú konzultáciu osobne, telefonicky alebo videohovor online. Rada vám poradím, čo je pre vás to najvhodnejšie.